Jaký ten mír. Jaké tie šprinty. Samozrejme, čím by bolo väčšie miesto, tým by väčšia show. Vlastne požiadavko, že to auto má spraviť takú výkon, napríklad a zastať na 10 cm pred kamerou, takže nie je to u nich problém, akurát, že čím menšie miesto tam nemôžu potrebujú, alebo je požadovaná, ale sami vidíte, že Hans to ovláda veľmi dokonale. Šéfovačka pre už podíváka, samozrejme nemám na mysli nejaký ten kamierok, ale pre vaše fotoaparáty, takže nech sa páči. Hans Tomáč! Zrychlovať a prechádzať do takých tých jazd, či najprv na motorkách, potom samozrejme takisto aj na autách. Človek si zahraje svoj nástroj, respektíve motorku alebo svojho toho koňa, na ktorom bude vykonávaný ten kaskadérský výkon. Ja sa nemýlim, prvá by mala byť nejaká jazda na dvoch. Tentokrát pozadných. Sami môžete vidieť, že Johnny veľmi obľúbuje jazdu na dvoch kolesách. Tak som spomínal, že včera bolo trošku probléma s tou motorkou. Zadná rozjeta na toľko. Počas troch vystúpení dvakrát nám pršalo, tak možno ten dážď nerobí dobre. S Pinkovom trošku to jak škríbetá. Ale verím tomu i napriek, že dneska nebude problémy. Kľudne môžete zaplieskať, pozbudiť ho nejakú na pauzon. Samozrejme, tí, ktorí majú foťák v ruke, to je nemožné, ale ja som včera vytrenavoval takú alternatívu, že keď má pristojúceho suseda, tak nech si jeden plieska presne tak. Keď Johnny dokáže jednou rukou, prečo by ste nevideli jednou fotu? Ja verím tomu, že začne tu prichádzať trošku do toho, tak oni si už počas tých pár predstavení na mňa. Takže nech sa páči, Švoj Klaver. Áno? No je, už je to tu, čo som hovoril. Poprosil by som jednu 18-ročnú slečnu alebo dámu, ale nehláste sa tak naraz všetky. Poďte kľudne jednať, čo sa nebojí, je to bezpečné. Poďte. Poďte jedna, 18 rokov musí mať. Nehambite sa. Aha, no, nech sa páči, veľký potles tejto smelej dievčine. Moment, on vám predvedie, jak nám to nachytáva. Jasné, že prílba musí byť, takže nasadíme najprv prílbu. Ale nie tak opačne, tak? OK, oni sú strašní, no nie, zmestí sa ti to na hlavu. Zmestí, toto je asi detská, nie je detská. No babíňa? A pán Kostek? No ten... Otvrdí, že je veľká hlavička, hovorím, nie, malá je prílbička. Moment, teraz on ti predvedie, ako nasadneš. Pozeraj sa, dobre sa pozeraj, tu si dáš nohu, celý čas tam budeš uzrieť. No počkaj, nie tak, káni, ale to ste si trošku sprietli, to nie, opačne to až, keď diesel, takže nožičku sem jednu, presadnúť, druhú tam, ale prosím ťa, tu, a prst sa ho silno kolo pása, ale nepustí sa ho, určite nie, za žiadnu cenu, oraj, silno sa drž, lebo... Chceš ísť na diskotéku? Nie, diskotéku nie. Najprv ju prevezeš a potom večer bude diskotéka. Verím tomu, že nezabudne na tento zážitok tak odvážna dievčina, ktorú určite odmeníte nejakým tým aplauzom. Takže poďme na to. Samozrejme